Takže Čau. ľudia, dneska vás vítame u nového videa a budeme robiť farmu na zemiaky, aj keď mám len jeden zemiak, ktorý mi padol z baby zombika. To nevadí, lebo dneska budeme robiť hlavne tú farmu. Dúfam, že sa na video tešíte, lebo je extrémne. Tak čo ideme robiť? Tú farmu? Poďme začať farmou. Tak poďme. Tu sme včera kopali, kvôli tomu, lebo sme chceli... moment. Takže sú tu 3 šerky, tie treba dať do laty. Opa! No, tak Kokos, tam ako tu mala byť pôvodne farma, ale nič sa nedá robiť. No, tu sú asi tak 5 žury, ale to nevadí. Lebo tu bude normálne zakopy na vojnu asi, alebo neviem. Keď mobky, ideme na dole. Farmu na zemiaky by som asi urobil, Šimon, takto. Ja by som tú farmu urobil tak po brehu, blízko brehu, že by to proste malo nejaký ten efekt. Počkaj, tu naťažím piesok. To by som ju urobil tu na. Počkaj, ja tu idem urobiť priestor. Keď idem domov. Takže tak. Fajne. A potom vám ukážeme ešte stavbu hradu. Aha, počkať. Dáme si rozvýšenie, že je Full HD a počkať, ja sa hrám s nastaveniami. Vzdialenosť NT 150. Dosah článkom dobru. To už asi bude stačiť. Presne, môže to stačiť. A postavili sme aj našu ďalšiu building farmu. Áno, ale tá sa nachádza tam, ale tu si ešte ukážeme v tomto videu. A bude sranda, lebo chcel som zobrať kbelik a tu urobiť, počkaj, 1, 2, 3, 4, lebo viem, že voda má dosah na 4 bloky, takže aj tu urobíme vodu. Aj na 5, aký sa mi zdá. Neviem. Idem po kbelíky. Tá len na 4 má dosah. To sa dá, že aj na 5. Počkaj, dáme tu. Tak. 4. Môžeme to natiahnuť aj tu. Kľudne. OK. Fajne, chlapci, podľa mňa ten piesok aj ťažte, lebo sa nám zíde na sklo. Za chvíľu mi dojde jedlo, hungerbar, takže papame. Super. Ja by som už mohol začať robiť s motikou. A toto tu nadáme do ryti. Tu už má voda dosah, takže yes. Malo by to fungovať. Tu budú potáta. To Presne je tak. to banána. OK. A chcel som vám povedať, že asi na budúcom videu možno bude aj súťaž taká, že hlasujte možno aj v komentároch a
Proste ten, kto tam bude mať najviac lajkov na komentári, tak toho vybereme a možno príde hrať na náš server. Uvidíme. OK, takže môžeme ísť opäť ešte natáčať, pretože farmu sme už dokončili. Budeme mať farmu na potáta, takže to bude sranda. A počkať, a toto má dosah na 4 bloky a to sú, no len tak. Ešte tu budú také veľké farmy na potáta a môžeme ísť urobiť cestičku. Len takú. Táto cestička takto bude viesť, neviem kam. Ja som už jednu zrobil. Tam my sme len takú robili obchádzku. Máme tu každopádne sugarcane. Poďme im ukázať aj tú sugarcane farmu, čo vy na to. Takže ideme tam. Takže sme na našej ešte vyhľadkovej veži, ktorú postavil Šimon. Tu má Šimon barák, a si ukážeme. Ešte je to také len Tam je naša farma. Tu je proste naša sugarcane farma. OK, to vyzerá zvláštne. Šimon, pozri sa za seba. Čo? Úplne, že keďže len tak urobím toto a úplne, keď si tam pri kraji. Môžeme teraz skočiť do vody, stať a pozerajte 3, 4. Počkej, toto bude bungee jumping. Amigos, what? To bola bomba. Na mňa skočí. Ale fajne, sranda bola. Takže ideme. Dobre, teraz sa presunieme na spawn. Teraz dáme taký menší strih a ideme na spawn. Presne tak. Takže my už ideme. Takže sme na spawne ľudia a ideme na hrad. Takže môžeme tam ísť. A chceli sme vám ukázať ten hrad, takže môžeme ísť tam. OK, takže sme aj pri našom hrade, ktorý sme vám slúbili a ideme na to. Ideme vám ho ukázať. Tu je väža. To ešte nie je dokončené. Presne, tak ešte to nie je dokončené. Tu je toto tu, proste tu je náš hrad. Tu budú veľké sklady na rôzne orečka, diamanty, no aj keď pochybujem, že toľko budeme mať. Na farmy. Presne, čestky tu budú podzemné farmy, kde budú normálne 500 blokové farmy plné toto sazeníc a proste budeme mať toľko toho, že tu budú proste plné čestky rôznych pšeníc, mrkiev a hocičoho. Bobuľ alebo repy. Presne, aj keď repu ešte nemáme. Toto tu nás sme urobili taktiež, že by to vyzeralo tak, jak opusteno. OK, takže chalani, poďme im ešte ukázať, ako sme postavili tie veže. OK, takže sme tu na priveži diváci, akurát sme tu. Super, skoro som spadol. A ešte to nie je dokončené, tu ešte by mali ísť tie sleby. A tu proste bude taký gigantický hrad. OK, tam vidím kostlivca, ale... Poď sem, nebudeš tu nám robiť hambu. Nebude nám robiť hambu, však chalani. Žiadna taká. OK, neviem prečo tu není cobblestone, ale... Má takto... To nám ešte nemáme dokončené. Však ešte tu není strecha, ani tu není strecha. Tu budú taktiež čestky, tu nebude žiadne druhé poschodie. Je to ešte, ako povedal Kubo a Šimon, vo výstavbe. Čo tu je kobustu? To však. Vyzerá to zatiaľ v pohode. Ja to idem dokončiť. Áno. No ja. Kubo, tu bude východ, tu to nechaj, lebo tu bude východ hore. Už to akurát staviajú, takže tu už by som asi aj ukončil video. Okay.
OK, takže toto je koniec nášho videa. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček. A my sa uvidíme pri ďalšom takomto videu, kde možno vám odhalíme naše tajné plány do budúcna. Takže čauko! Čau.